Dámy a páni, práve sa nachádzame na bratislavskom letisku a vidíte, že nado mnou vzlieta Antonov An-26, predo mnou je DHL-ko a teda dneska ideme fotiť Boeing C-17 Globemaster, Royal Canadian Air Force, proste kanadský. Podľa mňa vyzerá fakt cool, čo som si googlil, takže potom si ho ukážeme samozrejme, bude aj rolovať smerom k nám. A teda poďme sa už na to kúknúť, tak zatiaľ čau! Dámy a páni, ja dúfam, že sa vám video páčilo, ja by som bol rád, keby ste zanechali nejaký like, poprípade pekný komentár, odber a zvonček pri odbere, aby vám žiadne ďalšie video neuniklo. Tak zatiaľ čau!